poradí štvrté zasadnutie poslancov mestského parlamentu, ktoré sa konalo vo štvrtok, malo na programe náročný 23-bodový program. Ten bol sprevádzaný aj značným záujmom verejnosti nielen v zasadačke, ale aj na sociálnych sieťach i v zahraničí, keďže rokovanie sme vysielali naživo prostredníctvom našej facebookovej stránky. Na štvrtkovom rokovaní, ktoré sa konalo v Deň učiteľov, ktorým za záslužnú prácu poďakoval primátor mesta, ktorý rokovanie otvoril a viedol, sa poslanci prezentovali v plnom počte 25. Po úvodných procedurálnych otázkach súhlasili s návrhom na schválenie odmeny pre bývalého hlavného kontrolóra mesta a presunuli medzi úvodné body návrh zmien a doplnkov územnoplánovacej dokumentácie mesta, ktorého predkladateľom bol primátor. V rámci tohto bodu sa o slovo prihlásila i zástupkyňa petičného výboru Stehelnej ulice Nataša Milistenferová. Ako uviedla, občania nie sú spokojní s prístupom a riešeniami mestských úradníkov a vedenia mesta Bardejov v otázke legalizácie územného rozhodnutia, ktoré podľa Nataši Milistenferovej bolo vydané v rozpore so zákonom. Odmietame, aby sa pre výstavbu nového sídliska na Tehelnej ulici využívali prístupy pomedzi rodinné domy. Všimnite si prosím pravý obrázok, kde vidíte satelitný pohľad. To hore, zeleno-červeno-ružové, je nový developerský projekt. Tieto zelené cesty na tej satelitnej mape ani jedna nie je skolaudovaná, ani jedna nemá stavebné povolenie. Žiadame preto každého poslanca, aby sa pri hlasovaní riadili aj etickým kódexom. Primátor po krátkej prestávke tento bod stiahol na dopracovanie. Sťahujem, rovnako sťahujem aj bod číslo 5 s tou benzínkou. Búrlivú rozpravu vyvolal i návrh na zmenu programového rozpočtu mesta na rok 2019 pre mestský podnik BAPOS. Navrhujem zaradiť do zmeny programového rozpočtu mesta a zriadených rozpočtových organizácií položku dotácia pre BAPOS v sume 30 000 eur, viazaných do opravy havarijného stavu letného kúpaliska v Bardejove ako účelové prostriedky. Ide o to, že sme niekomu, kto sa stal poslancom momentálne mestského zastupiteľstva, prenajali naše kúpalisko, do ktorého neboli investované roky žiadne prostriedky. Ak to nechcete, odstúpte od tohoto a BAPOS to dá do poriadku. Treba sa zamyslieť nad tým, či ho chceme otvoriť, alebo nechceme otvoriť. Nebojujem za seba, ale za občanov. Poslanci sa zaoberali správou o činnosti mestskej polície za rok 2018, správou o stave a plnení úloh požiarnej ochrany i programom odpadového hospodárstva mesta na roky 2016 až 2020. Širokú rozpravu poslancov vyvolalo i prerokovanie pozastaveného výkonu uznesenia mestského zastupiteľstva týkajúce sa návrhu členom vydančnej komisie neposlanca mestského zastupiteľstva. Náš demokratický klub sa vzdáva jedného miesta v prospech toho, aby tam mohol byť aj odborník, aj mládežník. Nemyslím si, že pán Duda bude takým prínosom o finančnej komisii, ak by bolo dobré. Pri úvodných rokovaniach už náš klub už vtedy sa jedného miesta vzdal. Záver štvrtého zasadnutia mestského zastupiteľstva patril interpeláciám poslancov. Celý záznam z rokovania 4. zasadnutia mestského zastupiteľstva si budete môcť pozrieť v sobotu o 18:05.